je totálny, brutálny masaker to auto. Tento chlap už je farbou, hluchý ako papkovka za Peťo? Škodovka ty vypáči, takže riadna raketa, sa to nezdá, ale je to moc dobré. A výška 117 cm, brutálna aerodynamika, skoro ako placky Lučíny.
Tomáš Zborný, 96. Takže tradične pas hneď Slovakia. Merania. Čau Ľubo. Tu sú ceny pre víťazov. Pozrite sa na tú šialenú Jarisku a vedľa neho úplne mega šialenú Multiplu. A Lambo d'Or Suzuki SX4 v takomto prevedení. Pláča, to sú... 3,8 litrová V6 pôvodná, je tu menší strokerky, urobený cez 4 litre. Výfuky, SLP loudmouth series 3,5 inča na konci, bez katalizátory, takže X-Pipe, niečo možno predvedieme. Takže bude show, ja ti veľmi pekne ďakujem. A do krásneho slalomu ľudia, podporte len si! Sadíme sa pri dráni Mário Kováč, tej Stankovič žiaľ na svoj.